Dom pri Nitre. Ja bývam v Nitre, momentálne som v podnájme. Takže to je dôvod. A to je ten dôvod. S detskou izbou a pracovňou. Keď to chcem na metre štvorcové, mal by byť nejaký obrovský? Práve že vôbec, ja nepotrebujem nič obrovské. Okolo 80 metrov štvorcových, to úplne stačí. Úplne mi to stačí pre život. Bude pre otca s dcérou to pravé. A ten rozpočet teda je aký? Do tých 230 tisíc. Nové bývanie. V nedeľu o 17.50 na Jojke.